Princípom riadeného usmerňovaču už pred 16 rokmi bolo vektorové riadenie, ktoré riadi samostatne činnú zložku prúdu a jalovú zložku prúdu. A keďže vo vonž rozumieme technickej pravde, veľmi dobre vieme, že jalová zložka môže byť želanou hodnotou. A z toho vyplýva, že všetky naše riadené usmerňovače dokážu na požiadanie vygenerovať jalový výkon, či už kapacitný alebo induktívny. Tak, tu máme sieťový striedač Nexi Control 400-050 Comp, ktorý slúži na kompenzáciu jalovej energie. Máme k dispozícii 50 kVA na kapacitnú alebo induktívnu zložku s vysokou účinnosťou, minimálnymi stratami. Vo vonž sme už pred 16 rokmi vyvinuli riadený usmerňovač. Vtedy bol ten zámer smerom k elektrickým pohonom, ale ukázalo sa, že využitie je aj širšie pre batériové úložiská, pre fotovoltické systémy a rôzne iné zariadenia.